milujte Mikuláci, všetci zdraví vás. Toto videjko bude taký minimalistický fashion hauliček, taký fresh. Takže povedala som si, že budem žiť minimalisticky, teda že menej je viac. Tak som nakúpila viac vecí za menej, wow, super, hashtag spolupráca, poďme na to. Akože halo, brutálne naložené šatočky. Sice menej zakryjú, ale ukážu viac. Ja už som niekde inde zlatino. A inde môžeš byť aj ty. Stačí prejsť do autu, kde za menej peňazí je viac zábavy. Tam za prenos čísla dostaneš vyšší O2 Smart Paušal za cenu nižšieho. Wow, wow, naložené. Ajojky, čauko. Máš to? Ja už nevládzem.